Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť PlayStation moje, zošli mi hry dvoje, buď vôľa tvoja, či už Cyberpunk alebo Destiny, chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť, že v CS-ku zabíjam tie špiny, ako im my odpúšťame našim vinníkom a neuveď farára do pokušenia, ale zbav nás jeho. Amen. Viete, ako sa hovorí, že pod lampou je najväčšia tma? Ono to funguje metaforicky, ale niekedy sa pod ňu naozaj postavíš. Takže bohužiaľ prichádza Ronny a schovaná, neschovaná, strieľam. Mňa vždy pobaví, keď policajti vo filmoch povedia túto vetu. Áno, ja by som aj dúfal, že každé miesto činu bude trochu iné a bolo by dosť strašidelné, keby vyšetrovateľ povedal: klasika, posadnutý typek, 6 mŕtvych, to čo minulý týždeň. Tomuto hovorím hororová variácia toho jazykolamu strč prst skrz. V tomto filme posadnutie evidentne funguje ako Wi-Fi, od ktorej čím viac sa vzdiališ, tým slabšie chceš zabiť svoju rodinu.